Dámy a páni, dobrý deň. Vítam vás na krátkej tlačovej besede, ktorá sa volá Zázraky sa dejú, ktorú zvolili dva poslanecké kluby. Za SAS je tu Ľubomír Galko a Jozef Rajtár. Dobrý deň. Za Oľano Igor Matovič a Veronika Remišová. Pán Galko, začnite, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni, prajem dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli. Už niekoľko dní, týždňov, povedal by som až mesiacov vedieme náš spravodlivý boj za odvolanie ministra vnútra Roberta Kaliňáka z pozície ministra vnútra. Za odvolanie ministra, ktorý sa ministrom vnútra ani nemal stať. Za odvolanie ministra, ktorý je podozrivý z vážneho korupčného konania, ktorý je podozrivý z podvodov, ktorý je podozrivý z toho, že udržiaval pravidelné styky s ľuďmi, ktorí ožobračovali slovenských daňových poplatníkov na vratkách DPH. Dámy a páni, jeden z najsmutnejších obrazov dnešných dní a vôbec tejto doby morálneho úpadku ľudí, ktorí tvoria vládnu koalíciu, sa odohráva práve v tomto období. Stačí si spomenúť na včerajší deň, na včerajšie absurdné ospravedlňovanie konania Roberta Kaliňáka, ktoré sme mohli vidieť u nadanie na pozícii ministra vnútra, ktorý jednoducho ministrom by už dávno nemal byť. Je to veľká medzinárodná hanba, ak bude tento človek komunikovať, ak bude diskutovať so svojimi partnermi z iných krajín Európskej únie. A nebude to len hanba vládnej strany Smer a vládnej koalície, ale bude to hanba celého Slovenska. Pripomínam opäť tú skutočnosť, ktorá už niekoľkokrát bola povedaná, že špeciálny prokurátor v nejakej súčinnosti s Národnou kriminálnou agentúrou ide vyšetrovať možné kriminálne činy ministra vnútra jeho podriadenými. To je niečo neuveriteľné a neviem, či toto má v histórii nejakej krajiny členskej únie svoju, či to má vôbec nejakým spôsobom nejaký paralelný príklad. Dámy a páni, včera ste si určite všimli niekoľko správ, ktoré ste zachytili aj vy, a síce, že poslanci vládnej koalície sa začínajú trhať. Aj my takéto náznaky nejakým spôsobom dostávame, že nie všetkým je príjemné to, čo sa deje. Zatiaľ nám to hovoria len off record to hovoria aj novinárom, ale to, že nie všetci sú komfortní s týmto, ako sa tento stav momentálne vyvíja, o tom aj svedčia ich kroky, ktorých sa nejakým spôsobom dopúšťajú pri každodennom poslaneckom živote. Poviem vám dva príklady a potom by som odovzdal už slovo mojim kolegom a ich zisteniam, ktoré zistili ohľadne pána ministra vnútra. Dnes, napriek akýmkoľvek zaužívaným pravidlám, napriek akémukoľvek rokovaciemu poriadku, bol zvolaný mimoriadny branno-bezpečnostný výbor. Ako ste viete, my sme zohnali podpisy na konanie mimoriadneho branno-bezpečnostného výboru, kde sme chceli prerokovávať to, ako si náš človek, Ladislav Bašternák, dokázal cez vysokých policajných funkcionárov vybaviť pokutu. Na tento branno-bezpečnostný výbor mimoriadny mal prísť minister vnútra, mal tam prísť riaditeľ inšpekcie a mal tam prísť policajný prezident. Tento výbor bol, prosím pekne, zvolaný cez mikrofón 40 minút pred jeho konaním. A mail o jeho konaní sme dostali 5 minút pred jeho začiatkom. Napriek tomu sa nám podarilo zísť sa tam v dostatočnom počte. Poslanci vládnej koalície, keď vedeli, že je nás tam dosť, tak program neodhlasovali. To znamená, že ten výbor sa vôbec neuskutočnil. Následne o 15 minút neskôr som mal ja zvolaný riadny výbor na kontrolu činnosti Národného bezpečnostného úradu, kde nás došlo presne 6. Na to, aby sme boli uznašania schopní, tak my sme potrebovali byť 7. Prišli aj poslanci za Most, aj poslanec za SNS. Neprišli poslanci Smeru, ktorí ako odôvodnenie svojej neúčasti povedali, že neprišli preto, lebo stále rozprávame o Kaliňákovi. Takéto bolo ich odôvodnenie, ich neúčasti. To budem riešiť v zmysle platných pravidiel, len týmto vám chcem dokumentovať, že naozaj tie určité náznaky tej nejakej nekoordinovanosti a povedal by som takého chaotického správania sa poslancov vládnej koalície sledujeme už aj my, a je to z jednoduchého dôvodu. Je to preto, lebo oni sami vedia, že robia niečo zlé. Vedia, že robia niečo, čím škodia nielen sebe a svojim stranám, ale čím škodia aj Slovensku. Chcel by som teraz poprosiť mojich kolegov, aby vám povedali svoje zistenia ohľadne príjmov, nadštandardných príjmov aktuálneho, a dúfam teda, že nie už dlho trvajúceho ministra vnútra Roberta Kaliňáka, a aby vás konfrontovali s tými zázrakmi, kvôli ktorým sme aj dnešnú tlačovú besedu zorganizovali. Igor, nech sa páči. Dobrý deň. Na začiatok dovolte iba taký stručný sumár kauzy Bašternák, lebo už je toho takto nabobtnalo, že niektorí ľudia možno už strácajú prehľad. Stručne povedané, v roku 2008
vtedajší aktívny minister alebo aktuálny minister financií Ján Počiatek kupuje od daňového podvodníka Bašternáka podiel v jeho firme. Následne Bašternák spácha podvod, okradne Slovenskú republiku o 8 miliónov eur iba v jednom roku 2012. Následne ako držhubné Robertovi Ficovi dáva do prenájmu jeho vlastný byt za tretinovú cenu reálneho nájmu v tej oblasti. Ale keďže podvod sa prevalí ďalej, začne vyšetrovať polícia, tak zrejme minister vnútra aktívny, ktorý tento podvod vyšetruje, prichádza za zločincom Bašternákom a ponúka mu, že od neho výhodne odkúpi firmu. Bašternák, pritlačený do kúta, súhlasí, odpredá svoju firmu a Kaliňák všetky stopy zahladí. Prepáčte mi tento stručný úvod. Včera, keď sme si pozerali výstupy jednotlivých novinárov, ktorí pracujú vlastne na tejto téme, doslova som bol šokovaný, keď som videl prácu Mira Kerna z denníka N, ktorý zverejnil, vlastne dal si jednoduchú robotu, zverejniť v podstate majetkové priznania ministra Kaliňáka. Dovolil som si to vlastne prekresliť do takého grafu a vlastne dnešná tlačovka sa volá Kaliňák _ zázraky sa dejú. A pre tú vašu predstavu alebo vizualizáciu sú tu roky dole od roku 2004 do roku 2014. Pán minister vnútra už bol verejným činiteľom aj 2 roky predtým, len teda vtedy nebola povinnosť podávať takéto majetkové priznania. Takže sú to tie roky, za ktoré tú povinnosť majetkové priznanie podať mal. Tie červené stĺpce znamenajú vlastne výšku príjmu, ako priznal. Koľko priznal v jednotlivom roku, koľko zarobil. Keď si všimnete, za rokom prvé 2 stĺpčeky sú 2004, potom 2005 a je tam priemer asi 650 000 korún slovenských. Je to celé robené v korunách, lebo teda, keďže tam je čas v korunách, čas v eurách, aby sme to vedeli porovnávať. Čiže prvé 2 roky, tie malinké 2 stĺpčeky, to je príjem, keď minister vnútra bol iba poslancom Národnej rady. Dokopy aj zároveň teda bol podnikateľom, toto bol celkový jeho príjem. Potom je tam jedna hrubá čierna čiara. A tam sa niečo stalo. Stalo sa to, že minister vnútra Robert Kaliňák sa stal ministrom vnútra. Zrazu, presne opačne ako pri každom inom politikovi, ktorý zrazu zo svojho biznisu odíde, že vlastne ten jeho biznis začne upadať, pri ministrovi vnútra jeho biznis začne dramaticky prekvitať. Zrazu z roka na rok vystúpi jeho príjem zo 690 000 na 11 846 000 korún. A tak ďalej, a tak ďalej. V priemere, odkedy vlastne sa stal prvýkrát ministrom, ročný príjem 10,5 milióna korún. Predtým, kým bol iba poslancom, ročný príjem 650 000 korún. Zázrak. Zázrak na počkanie, o 1508% väčší príjem vtedy, keď je ministrom, ako vtedy, keď bol iba poslancom. A my si oprávnene teraz kladieme otázku, na základe čoho zrazu taký podnikateľský zázrak. Naozaj Robert Kaliňák mal v takom stave firmy, že vtedy, keď z nich odišiel, tak vtedy sa im začalo dramaticky dariť? Alebo je niečo iné za tým? Keď si kladete otázku zároveň v súvislosti s predošlými dňami, že či v týchto stĺpcoch niekde je príjem od Bašternáka alebo od Bašternákovej firmy B.A. House, tak nie je. Tu v týchto stĺpcoch nie sú žiadne pôžičky, ako to minister Kaliňák nazýva na svojich účtoch. Vratka pôžičky. Čiže tu sú iba tie príjmy, ktoré minister Kaliňák priznal, bez akýchkoľvek pôžičiek. A my dnes vôbec nevieme, koľko ďalších pôžičiek minister vnútra dostáva ako vratky na svoj účet. Minister vnútra Robert Kaliňák priznal, že je väčšinovým majiteľom v 10 firmách. Zároveň povedal, že je menšinovým majiteľom v 30 firmách. A v tejto súvislosti a vzhľadom na to, že tu zatlkal, že hovoril, že v žiadnom kontakte nie je s daňovým podvodníkom, ktorého vyšetruje, s Bašternákom, až nakoniec na základe tlaku verejnosti a opozície musel priznať farbu, je legitímne sa pýtať, v ktorých ďalších firmách je spolupodnikateľom alebo ktoré odkúpil od nejakých ďalších daňových zločincov, ktorých ďalších daňových zločincov pritlačil do kuta a povedal im, nebudem vás vyšetrovať, keď mi vašu firmu pod ruku lacno predáte. Je to legitímne sa pýtať. Ak minister vnútra chce vyvrátiť pochybnosti, mal by zverejniť všetky firmy, ktorých je väčšinový alebo menšinový majiteľ. Takisto všetky toky, ktoré z týchto firiem plynuli na jeho účet. Zároveň si dovolím upozorniť pri tomto grafe.
že skutočné množstvo peňazí, ktoré sa nachádza na účtoch firiem Roberta Kaliňáka, či už ktorých je väčšinový alebo menšinový vlastník, môže byť dramaticky vyššie. Vieme všetci, že firma, keď zdaní svoj zisk a nevyplatí ho ďalej svojim akcionárom alebo spoločníkom, tak ten akcionár si to neuvedie do príjmu. Inak povedané, na účtoch firiem Roberta Kaliňáka, v ktorých má väčšinový alebo menšinový podiel, môžu byť dnes odložené desiatky až stovky miliónov eur. Nikto nevie koľko. Dokým mu tie peniaze tá firma nevyplatí, dovtedy to nie je dividenda, dovtedy to on nemusí priznať do svojho oficiálneho príjmu. To je ďalší dôvod, prečo nevyhnutne potrebujeme vedieť, v akých firmách má svoj podiel a ktorého ďalšieho danovného podvodníka pritlačil do kúta, aby mu predal veľmi lacno a výhodne svoju firmu, ako pritlačil do kúta Ladislava Bašternáka. Poprosím Veroniku Remišovú. Či? Môže byť. Áno, nadviažem na poslanca Igora Matoviča, ktorý hovoril o teda vyplácaniu akýchsi splátok požičiek namiesto vyplatenia dividendy. A teda poviem k tomu to, čo už sme povedali aj predtým. Takáto pôžička nebola ani len evidovaná v záväzkoch, čiže v účtovníctve danej firmy BA House. Čiže splátka akej pôžičky to môže byť, ak žiadnu pôžičku tá firma jednoducho nemá. To znamená, tie transakcie, ktoré odišli, či už Jánovi Počiatkovi, podľa zverejnených teda informácií, alebo Robertovi Kaliňákovi, znamená to, tie transakcie sú pochybné a treba ich vyšetriť. Banka, akákoľvek banka, kde by sa takéto transakcie udiali, tak má povinnosť ich vyšetrovať. Každý zamestnanec, ktorý sa akýmkoľvek spôsobom dozvie o nejakej pochybnej transakcii, má povinnosť túto transakciu nahlásiť banke. Môj asistent bol včera v banke, ako ešte stále zamestnanec, včera, čiže 14.6. a išiel nahlásiť tieto pochybné transakcie. Čo sa však stalo? Toto hlásenie bolo odmietnuté, nebolo akceptované, nebolo prijaté, a to dokonca na niekoľkých úrovniach. Bolo to zamietnuté. Pritom zákonná povinnosť je preskúmať akékoľvek pochybenie. Ten zákon je veľmi prísny. Ak zamestnanec nadobudne akúkoľvek pochybnosť o transakcii, môže sa ukázať nakoniec úplne nevinná. Môže to byť, že otec kúpil PlayStation nejakému dieťaťu a podobne. Ale nikdy nie je chyba, ak zamestnanec niečo nenahlási, čo sa neskôr preukáže ako pochybné. Toto však nebolo. Majú nejaké špeciálne opatrenia vzťahnuté na seba, podľa ktorého, aj keď by robili pochybné transakcie, nikto to žiadnym spôsobom neakceptuje, nikto to nechce prijať tú informáciu a následne postúpiť polícii a nechať vyšetriť. Myslím si, že táto situácia je veľmi, veľmi vážna. Vážna je aj situácia s vyšetrovaním môjho asistenta. Inokedy trvá mesiace, kým príde k nejakým invazívnym úkonom. Napríklad v prípade vyšetrovania BEL 202 hlavný podozrivý, v podstate možno aj jediný podozrivý, nebol za 8 mesiacov vyšetrovania ani len vypočutý. A vyšetrovanie vtedy skončilo. Čo sa stalo? V prípade môjho asistenta, viete, že v piatok minulý týždeň bol okamžite za veľmi podivných okolností zbalený políciou a konkrétne teda špeciálnym oddelením, ktoré sa volá NAKA. Pričom NAKA vôbec nie je príslušná vyšetrovať porušenie bankového tajomstva, ak v takejto veci vôbec bolo vyšetrovanie. Pokiaľ nemá nejaký špeciálny vybavený nejaký príkaz alebo podobne, čo si nejaký samozrejme vybavila takúto záležitosť. Prečo to netvrdím? Je to preto,
Lebo Robert Kaliňák má vplyv práve prezidentovi, keď bol kedysi vyšetrovala NAKA. Blok o polovačke vyšetrovala NAKA, ktorá má odhalovať závažnú organizovanú trestnú činnosť. Tak takéto oddelenie vyšetruje údajné porušenie bankového tajomstva. Ak vôbec sa na to teda sa zistí a ukončí sa to. Je to veľmi, veľmi podozrivé. A celé to vyšetrovanie bolo vedené veľmi zvláštnym spôsobom. Ja môžem teda povedať zo pár výrokov môjho asistenta k tomuto. Po oznámení, prečo prišli, mi vyšetrovateľ oznámil, aby som odovzdal mobilné telefóny, tak mi budú odobrané aj tak. Nebol zatknutý, napriek tomu bol spravený takýto úkon. A toto je ešte zaujímavejšie. Potom bola urobená prehliadka vozidla, počas ktorej mi vyšetrovateľ prišiel oznámiť, že v prípade, ak nepoviem, komu som dané informácie poskytol, budem vzatý do väzby. Ako je možné, že polícia podmienuje vzatie do väzby poskytnutím nejakej informácie? Tak buď má zatýkač a môže niekoho zobrať do väzby, alebo ten zatýkač nemá. Vraj ho to mrzí, ale povedal mu to prokurátor. Na otázku, či si môžem privolať právnika, mi bolo povedané, že ak si ho privolám, budem okamžite uväznený a vypočutý budem až v pondelok. Bolo to v piatok, bol zobraný v piatok po obede. Nakoľko cez víkend sa tomu vraj nebude nikto venovať. Ale že ak chcem, môžem tak urobiť, aspoň oni budú môcť ísť domov. Následne ma však upozornil, že on by v tej cele nechcel stráviť ani minútu a poznamenal, že určite chytím nejakého, citujem, všetko toto je citát, feťáka alebo opilca a je lepšie sa vyspať doma vo vlastnej posteli ako v cele na kameni. Takýmto štýlom bolo robené toto pseudovyšetrovanie pod gesciou Roberta Kaliňáka. Hrubý nátlak, podmieňovanie vziatím do väzby, keď si chce uplatniť svoje ústavné právo na právnika. Svoje ústavné právo, ktoré je dané a má ho, bolo podmieňované. Robert Kaliňák pred pár dňami na tlačovej besede povedal, a opäť budem citovať, pani redaktorka, jednak z postavenia ministra vnútra a orgánov činných v trestnom konaní, vy veľmi dobre viete, že minister nevie, aj keby chcel, nevie ovplyvňovať vyšetrovanie, pretože vyšetrovatelia sú nezávislí pod dozorom prokuratúry. A tak na Slovensku prebiehajú vyšetrovania. A skúste sa s týmto faktom naozaj stotožniť, pretože v opačnom prípade začnú vyšetrovať všetci ostatní, nielen tí, ktorí majú. Ovplyvňoval Robert Kaliňák toto vyšetrovanie, ktoré bolo vedené veľmi zvláštnym spôsobom. Vyzývam ho, aby odpovedal na otázku, či ovplyvňoval vyšetrovanie, či v daný deň v piatok sa rozprával s vyšetrovateľom, ktorý vzal môjho asistenta na výsluch. Vyzývam ho, aby sa k tomuto vyjadril. Akýmkoľvek spôsobom, či ho ovplyvňoval. Rozhovor, možno telefonát, možno nejaká iná forma. Ale chcem, aby sa vyjadril, či ovplyvňoval vyšetrovateľa a vyšetrovanie. Vieme, že keď som mu naposledy kladol otázku o jeho finančných väzbách na Ladislava Baštrnáka, tak, ako sa neskôr ukázalo, preukázateľne klamal, že s ním nemá vôbec nič spoločné. Preukázateľne klamal. Preto chcem teraz, aby odpovedal na takúto jednoduchú otázku, či ovplyvňoval toto vyšetrovanie, pretože bolo veľmi neštandardné, aj čo sa týka rýchlosti. V prípade Roberta Fica to koľko trvá? Vyše 3 mesiace. Pritom Robert Fico mával daňovými dokladmi v priamom prenose, čo môj asistent ani ja sme nikdy nerobili. Ani sme nikdy nehovorili o nejakých nezverejnených sumách a podobne. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Ja by som už len chcela informovať, že podnet na výbor pre nezlučiteľnosť funkcií podáme v najbližších dňoch. Nebude to podnet len za 1 rok, bude to podnet za 3 roky, pretože podľa toho, čo na tlačovej konferencii povedal pán Kaliňák, tak obchádzanie ústavného zákona zo strany Roberta Kaliňáka sa týka rokov 2013, 2014 a 2015. Ďalej teda vyzývame pána ministra, aby povedal presne, v ktorých firmách má majetkový podiel. A takisto by nás zaujímalo, aká časť z tej sumy 430 000, ktorú hovorí, že zaplatil pánu Bašternákovi, aká časť bola
suma za akcie, ktoré kúpil a aká časť bola pohľadávka, aby sme si to potom mohli porovnať s tými splátkami. Prípadne, či tá pohľadávka bola ešte nad rámec tejto sumy. To je jedna vec. Druhá vec, vzhľadom na jeho vyjadrenia, keď pán Kaliňák hovoril, že to bola doba kešu, tak chceli by sme vedieť, či to zaplatil v hotovosti, alebo prevodom na účet, alebo ako to zaplatil pánovi Bašternákovi. A posledná vec, viete, pán minister, občania nie sú ovce a začínajú mať toho už dosť. Už im začína pán minister vadiť a dostávame veľa podnetov. A na základe týchto podnetov sa pýtam pána ministra, či sú nejaké nehnuteľnosti, ktoré oficiálne nepriznáva, ale na ktorých má nejaký záujem, eminentný záujem cez nejaké nastrčené firmy. Či takéto nehnuteľnosti sú alebo nie sú? Ak áno, ktoré a koľko? A myslím si, že teraz je ten čas toto všetko priznať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Je čas na vaše otázky. Nech sa páči. Dano Hurňák, teatri, mňa by zaujímali dve veci. Keď žiadate Roberta Kaliňáka o zverejnenie tých príjmov, takže akým spôsobom by to mal urobiť, aby to bolo dôveryhodné, transparentné? A druhá otázka, keď hovoríte, že nie je transparentné to vyšetrovanie pod tým špeciálnym prokurátorom a NAKov, v prípade, že Robert Kaliňák by ďalej zostal vo funkcii, tak či je nejaký proces, nejaké nastavenie, ako si myslíte, že by to mohlo byť vyšetrené dôveryhodne? Ďakujem. Ako si predstavím, aby zverejnil dôveryhodne? Jednoducho zverejnil nejaké príjmy. My sme chceli vedieť presne, z ktorej firmy, každej jednej, akej pochádzali tie príjmy, ktoré zverejnil. Zároveň, keď sa priznal k tomu, že vlastní väčšinový podiel v 10 firmách a v 30 menšinový, tak chceme vidieť tých 10 firiem väčšinových, kde má väčšinový podiel a 30, kde má menšinový. Samozrejme vie, že potom následne podrobíme tieto firmy kontrole, že či mali verejné zákazky, či to náhodou neboli nejaké vratky, že Kaliňák dohodí z ministerstva vnútra zákazku a potom cez tie podiely, ktoré v tých firmách má, si spätne vypláca v podstate tzv. Vratky alebo úplatky za to, že tú zákazku dohodil. O toto ide. Myslíme si, že v prípade tohoto usvedčeného klamára, ktorý nás tu všetkých klamal, že s Bašternákom dlhé roky nič nemá spoločné a v podstate iba náhodou sme ho dotlačili do kúta a musel priznať farbu, je teraz na mieste, aby priznal úplne všetky majetkové podiely vo všetkých firmách. Je to usvedčený klamár, ktorý klame ráno, na obed, večer. Takže ľudia si zaslúžia vedieť, ako sa dopracoval k tomuto podnikateľskému zázraku, kedy zrazu vtedy, keď sa už nemôže venovať firmám, zrazu keď je ministrom vnútra, jeho príjmy narastú o 1508%. A nie kvôli tomu, že má plat za ministra, aby sme teda sa chápali, lebo tieto malinké fliačky, to sú v podstate platy za verejnú funkciu. Tu on dobre bol, teda tu mohol mať ten príjem trošku väčší z verejnej funkcie, lebo bol ministrom, ale ochlp. To bolo možno, tu mal 600 000, tu mohol mať 800 000 verejnej funkcie. Ale tieto milióny ďalšie, že v priemere 10,5 milióna ročne zarábal, tak zrazu dosiahol tým, že sa stal ministrom vnútra. Na celom svete, v každej demokratickej krajine, ak by toto niekto zverejnilo ministrovi vnútra, alebo akomkoľvek verejnom činiteľovi, hneď by musel ľuďom vysvetľovať. Ani chvíľku by nebol na svojom mieste. A tú druhú otázku asi... Ja mám odpoveď na tú druhú otázku. Nie je to možné. Nie je to možné za súčasných podmienok. Keď si spomeniete na ten prípad tunelovania vojenskej spravodajskej služby počas prvej Ficovej vlády, ktorý vlastne vyšetrovala polícia pod vedením ministra vnútra Kaliňáka a oni preverovali ani nie, že jeho samotného, ale preverovali podriadených jeho stranického a koaličného partnera Glváča. To bol prípad s prepáčením, ktorý bol naozaj čistý ako Kristovo oko. Však to bolo úplne zadokumentované, písomne všetko a napriek tomu to zamietli pod koberec. To znamená, že v tejto situácii je nepredstaviteľné, že by podriadení dokázali vyšetriť pochybenie vlastného ministra. V prípade, že by sme mali nezávislú aspoň inšpekciu, keby sme mali aspoň inšpekciu nezávislú, tak jak je to treba v Českej republike alebo v niektorých iných krajinách, tak by táto inšpekcia mohla potom prekontrolovať to vyšetrovanie. Ale ani to nie je u nás možné, preto lebo aj táto inšpekcia je priamo pod policajným prezidentom a ministrom vnútra. To znamená, že minister vnútra musí odísť. Ak chceme vôbec čo len rozmýšľať nad tým, že by sa to prešetrilo, tak minister vnútra jednoducho nemôže byť na svojej stoličke. To je akože 100%. Ešte prepáčte, ak môžem doplním, akým spôsobom aby to zverejnil? No takým, ako zverejnil, že kúpil akcie od pána Bašternáka. A tu by som chcela ešte apelovať na jeho koaličných partnerov a predovšetkým
na stranu SNS. Pretože strana SNS išla do týchto volieb s tým, že sa chce očistiť a chce byť iná ako strana, ktorej šéfoval pán Slota. Čiže tak, ako pán Bugár sa nechal počuť, že chce, aby pán Kaliňák ukázal nejaké papiere, ja si myslím, že aj koaliční partneri je ich prvoradou úlohou, a teda predovšetkým sa obraciam najmä na stranu SNS, aby žiadali od pána Kaliňáka, aby zverejnil všetky majetkové podiely, ktoré má. To je moja výzva ku koaličným partnerom. Serebriak od televízie Markíza. Pani Remišová, najprv otázka na vás. Vy ste hovorili o tých nehnuteľnostiach. Keby ste mohli aspoň trošku viac rozvinúť, máte teda nejaké podozrenia a či plánujete teda v budúcnosti niečo zverejniť ešte? Ja pevne verím, že to zverejní pán minister Kaliňák. Čo sa teda týkajú zhruba aspoň tie podozrenia? Alebo... Nehnuteľnosti, no. A ako hovorím, ľuďom začína pán minister veľmi prekážať. Preto sa aj oni zapájajú a preto nám chodia podnety. A preto sa ho pýtam, je na mieste, nech odpovie ľuďom, či také nehnuteľnosti existujú. A pán Matovič, krátka otázočka. Pán Kaliňák teda hovorí, že on bude hovoriť ďalej s novinármi, až keď ukážete nejaké svoje účtovníctvo. Čiže čo plánujete ukázať? Účtovníctvo, teda on hovorí, ktoré ste zničili deň pred daňovou kontrolou? Však celé moje účtovníctvo má k dispozícii Robert Kaliňák. Už 10 ľudí sa v ňom hrabe 3 mesiace, zatiaľ nič neobjavili. Ja im držím palce, sú tam aj veci, ktoré mohli byť 15 rokov skartované legálne, lebo sú tam teda aj účtovníctvo z roku 97, 98, jednoducho z minulého tisícročia. Takže keď chce, nech sa páči, nech NAKA umožní novinárom prísť a môžu sa pridať k tým 10 špičkovým vyšetrovateľom, ktorí dnes neriešia Bašternáka, ani Kaliňáka, ani Roberta Fica, ktorý mával s daňovými dokumentami pred voľbami, ale riešia moje účtovníctvo, z ktorého sme zaplatili 500 miliónov korún daní a odvodov za 19 rokov podnikania. A dovolím si ešte teda po 9. krát, aby sme nezabudli náhodou na tejto tlačovke, vyzvať Roberta Fica, aby okamžite opustil byt postavený z daňových podvodov. Viem, že to je nepríjemné a nepohodlné vysťahovať sa z takéhoto luxusu, ktorý si tam zariadil, keďže vieme, že si prenajíma nezariadený byt a ten luxus, ktorý tam má, je akože z jeho peňazí. Ale je to spravodlivé. Ideme byť predsedníckou krajinou Európskej rady Európskej únie a jedna z hlavných tém bude boj proti daňovým podvodom, praniu špinavých peňazí. Keď Robert Fico bude naďalej v tomto byte bývať, bude nám robiť obrovskú hanbu. Čiže tak, ako sme mohli mať veľký úžitok a reklamu pre Slovensko z našeho predsedníctva, keď tam Robert Fico naďalej bývať bude mať iba veľkú hanbu z našeho predsedníctva. Takže Robert Fico, cupi dupy, rýchlo, ideme na to, keď potrebujete pomôcť so sťahovaním, pomôžeme, s novým prenájmom pomôžeme, prípadne aj finančne pomôžeme na nový nájom, keď teda potrebujete 400 m2 plus 100 m2 terasy. A samozrejme teda avizujeme, keď Robert Fico do piatku neodvolá ministra vnútra Kaliňáka, v pondelok o 5:00 pred oknami Roberta Fica bude vidieť aj názor ľudí na ulici, čo si o tom myslia. Nejaké ďalšie otázky? Ja som sa chcel spýtať, keď ste hovorili o tom, že neprijali to oznámenie vášho asistenta, pán poslanec, tak ako to zdôvodnili? Najprv mu hovorili, aby to teda dal do elektronického systému, ale samozrejme mu predtým zobrali prístup, takže to nemohol uskutočniť. A následne povedia, že jednoducho neprevezmú a nepotvrdia, aj keď im tam nechá na stole, ale že skrátka nepotvrdia prevzatie. Takže ako keby to neodovzdal. A nemohli im to poslať? Isté, že dá sa to aj tak, ale keď vám to na podateľni vám to zamietnú a pri ďalších úrovniach, na ktoré idete, vám to jednoducho nie sú ochotní prevziať. Je to veľmi divné správanie. Na akej najvyššej úrovni bol? Nebudem to teraz hovoriť presné detaily, môžeme sa o tom, však myslím, že to aj bude zverejnené, ale tie zákony na pranie špinavých peňazí a protiteroristické sú veľmi prísne. Naozaj, keď vznikne tieň podozrenia u zamestnanca, akokoľvek môže byť neskôr zistené, že bol neoprávnený ten tieň podozrenia, tak musí hlásiť a banka musí konať, musí to prešetrovať a musí konať. Zoberte si, že by to bolo v súvislosti s teroristickým útokom. Tam sú nejaké schémy samozrejme, akým sa takéto veci dejú, že napríklad pomaly pribúdajú na účte peniaze dlhý čas a
v jednom momente odíde rýchlo platba niekam. Hej? Dáme tomu, že do nejakej inej krajiny a o 3 dní sú, dajme tomu, naplánované nejaké teroristické útoky. Kdekoľvek. A zamestnanec, keby nemal možnosť to nahlásiť, akokoľvek prístupnou formou, keď nemá prístup do elektronických systémov, tak to jednoducho nahlásiť písomnou formou, že to je prevzaté, tak jednoducho nemá šancu sa to vyšetriť. Tá transakcia celá prebehne aj v tej banke príjemcu a tým pádom teroristi by mali peniaze na nákup zbraní, výbušnín, čohokoľvek, čo potrebujú na ten útok. A uskutočnil by sa kvôli ignorancii zo strany danej inštitúcie. Toto je jednoducho, z tohto dôvodu je to nepriateľné a tie zákony sú tak prísne. Z tohto dôvodu, to som dal na ilustráciu, z tohto dôvodu sú tie zákony tak prísne, že ten zamestnanec môže spraviť chybu iba tým, že niečo nenahlási, čo sa neskôr ukáže pochybné. Nikdy však nie je chybou nahlásiť čokoľvek, čo sa aj neskôr ukáže, že nie je pochybné. Ale v tomto prípade splátka požičky, ktorá nie je v účtovníctve tej firmy, tak splátka neexistujúcej požičky nie je pochybná transakcia? Ďalšie otázky? Ak nie sú, ďakujem vám veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujeme. Možno iba taký doplnok, pán Serebriakov. Ak Robertovi Kaliňákovi chýba niečo za tie roky 2002 a 2004, ktoré účtovníctvo vlastne nemal som k dispozícii, tam som mal hĺbkovú kontrolu 2 roky mojej živnosti. Všetky výstupy z tohto má Ujo na úrade vlády. Už mával s tými papiermi a pani Zmajkovičová tu mávala v roku 2010 s tými papiermi. Takže keď sa chce niečo pozrieť, nech ide za Ujom na úrad vlády, ten mu tie papiere dá, nech sa páči, nech to spolu zverejnia. Oni to môžu zverejňovať na rozdiel od niekoho iného úplne beztrestne. Keď oni niečo zverejnia a porušia ten istý paragraf, im sa nič nestane. Im nepríde ani domová prehliadka, ani ich nezatvoria, ani sa im nevyhrážajú, že budú s nejakým feťakom niekde na cele. Takže nech sa páči do zverejnenia. Ja s tým nemám problém. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujeme. Roberto.